Milí priatelia, ako viete, Prešov dlhé roky podporuje ekológiu. A som veľmi rada, že vás môžem pozvať na Ekotop film do Prešova, ktorý bude v dňoch 8. a 9. novembra v Cinemaxe v Novume. Príďte, určite neobanujete. Program začína o 16. hodine programami pre najmenších divákov. Budú 3 detské filmy s ekologickou tematikou. Ste všetci srdečne pozvaní.